YouTube algoritmus. V tejto kapitole si vysvetlíme, ako algoritmus vlastne funguje. Zistíte, ako dosiahnuť čo najlepší click-through rate, čo najlepšiu average view duration a average view percentage. A na záver sa špeciálne pozrieme na algoritmy TikToku, Instagram Reels a YouTube Shorts. Ako to funguje? Mnoho tvorcov dodnes hľadá dokonalý návod, ako poraziť všemocný YouTube algoritmus. Je tu však jeden problém. Poraziť algoritmus je presný opak toho, čo by ste mali robiť. Z jednoduchého dôvodu. Viete, čo je úlohou YouTube algoritmu? Nie, nemá za cieľ rozoslať vaše video všetkým ľuďom na svete. Jeho úlohou je konkrétnemu divákovi pritiahnuť videá, ktoré sa mu s najväčšou pravdepodobnosťou budú páčiť. Tým pádom, ak chcete docieliť, aby algoritmus vaše video objavil, musí najprv existovať publikum, ktoré bude ochotné si ho pozrieť. Odteraz teda poprosím kompletne nahradiť slovo algoritmus slovom publikum. Zrazu nedáva zmysel poraziť svoje publikum, že? Kľúčom k úspechu je teda tvoriť videá, ktoré ľudia naozaj chcú vidieť. Existuje niekoľko spôsobov, ako zistiť, či by si vaše video niekto pozrel. Na začiatok sa skúste spýtať, či by ste na vaše video klikli vy sami, alebo váš kamarát, vaša mama, váš obľúbený youtuber? Naozaj by niekto z nich klikol na video s názvom Môj prvý vlog? Pravdepodobne nie. Je naozaj potrebné zamyslieť sa nad tým, že to, čo zaujíma vás, nemusí rovnako zaujať tisíce ďalších ľudí. Preto sa v tomto kurze pozrieme na to, ako z hociakého nápadu spraviť video, na ktoré divák klikne. Prvou radou je sledovať, čo robia iní. Je to absolútne jednoduché. Tvoria najpopulárnejší youtuberi bezsilné videá, kde len tak rozprávajú a ani nevedia o čom? Nie, nerobia. Na to, aby ste sa stali tvorcom, musíte byť v prvom rade divákom. Zjedli by ste sushi od kuchára, ktorý v živote sám sushi nejedol? Ja by som mal celkom pochybnosti. Ak sami nepozeráte videá a neviete, ako ostatní tvorcovia natáčajú, editujú a aké názvy a miniatúry vytvárajú, budete to mať o trochu náročnejšie. Cieľom však nie je zobrať to, čo tvoria iní a absolútne to okopírovať. Ak sa spevák stane klónom Eda Sheerana, navždy ostane ten fejkový Ed Sheeran. Mali by ste preto sledovať, čo tvorcovia tvoria a diváci pozerajú a porozmýšľať, čo by ste na tom vy mohli upraviť, pridať alebo spraviť trochu inak. Napríklad na československej scéne majú diváci veľmi radi videá, kde si tvorca robí srandu zo zlého filmu. Keďže ale séria Roasty do Citróna vychádza tak raz do roka, existuje diera na trhu, ktorú môžu vyplniť moje videá o filmoch, ktoré ale nie sú to isté a robím ich vlastným štýlom. K vymýšľaniu nápadov sa ešte dostaneme v nasledujúcej kapitole. Veľmi dôležitá vec, ktorú by ste si mali hneď zo začiatku uvedomiť, je, že neúspech je bohužiaľ iba vašou chybou. Väčšinou. Niektorí tvorcovia sa často sťažujú, že im hlúpy YouTube algoritmus zablokoval video a teraz sú shadow banned a nemajú žiadne pozretia. Krútou pravdou však je, že chyba sa s veľkou pravdepodobnosťou nachádza v samotnom videu. Nie je tá miniatúra príliš škaredá a nečitateľná? Nie je názov videa príliš dlhý, mätúci a absolútne nezaujímavý? Nehovoril tvorca prvých 30 sekúnd o tom, že bol chorý a preto posledných pár týždňov nevychádzali videá a publikum bolo tak unudené, že z videa odklikli preč? Áno, existujú prípady, kedy YouTube naozaj potláča pozretia, ale v 95% prípadov sa tomu dá predísť tým, že vaše video bude záživné a váš názov a miniatúra budú atraktívne. Ako ale niečo také docieliť? Je skvelé, že sa pýtate, pretože teraz vám priblížim 3 najdôležitejšie metriky, ktoré musí poznať každý tvorca videí. Click-through rate alebo miera preklikov. CTR je percento ľudí, ktoré vaše video uvideli a následne na ňo aj klikli. Ak teda vaše video YouTube ukáže 1000 ľuďom a klikne na ňo 60 ľudí, vaša miera preklikov je 6%. Ako už určite tušíte, čím väčšie percento, tým lepšie. Aj keď niekedy je to presne naopak. Zo začiatku YouTube vaše video ukáže menšej skupinke ľudí, najmä vašim odoberateľom a skalným fanúšikom. V tejto fáze by podľa expertov z Vidadu malo CTR dosahovať aspoň takých 10%. Čím bližšie, tým lepšie. Avšak v momente, ako sa vášmu videu začne dariť a YouTube ho začne odporúčať viac a viac neznámym ľuďom, CTR s veľkou pravdepodobnosťou klesne. Toto nemusí byť nutne zlé znamenie. Je jednoducho fakt, že pri 100 000 ľuďoch existuje väčšia šanca, že viacero z nich vaše Minecraft gaming video jednoducho nezaujme a to je úplne v poriadku. Zrejme sa pýtate, ako teda dosiahnuť čo najvyššiu mieru preklikov. Na čo podľa vás diváci klikajú? Na názov videa a náhľadový obrázok. V kapitole názov a miniatúra sa pozrieme na to, ako vytvoriť čo najzaujímavejšie názvy a miniatúry, ktoré diváka zaujímu natoľko, že na ne klikne. V žiadnom prípade sa v nich neodporúča klamať. Samotné video musí skutočne doručiť to, čo slúbil názov a miniatúra. V opačnom prípade ľudia z videa jednoducho odkliknú preč. A ak odkliknú preč, poškodia tým dve ešte dôležitejšie metriky. Average view duration alebo priemerná doba pozerania. AVD je priemerný čas, ktorý divák na vašom videu strávi. Opäť, čím vyšší, tým lepšie. Hlavným cieľom tvorcu by malo byť dosiahnuť čo najvyššiu AVD. Z jednoduchého dôvodu. Ak diváci pozerajú video dlhú dobu a neodídu, v očiach YouTube je takéto video kvalitné a bude ho odporúčať viac ľuďom. V kapitole scenáre sa bližšie pozrieme na to, ako docieliť, aby diváci sledovali čo najdlhšie a neodklikli preč. Spolu s AVD je to aj jej sesterská metrika. Average view percentage alebo priemerné percento zliadnutia videa. AVP ukazuje, koľko percent ľudí v priemere dopozeralo vaše video do konca. To znamená, že ak 10-minútové video má AVD 5 minút, jeho AVP je 50%. Pri tejto druhej metrike však vyššie percento nemusí nutne znamenať lepší výsledok. Ak máme napríklad 50-minútové video s menším AVP iba 40%,
10%, jeho AVD je až 20 minút, čo je oveľa viac ako v predchádzajúcom prípade. Aj toto je jeden z dôvodov, prečo YouTube v súčasnosti uprednostňuje dlhšie videá, keďže ich ľudia logicky pozerajú dlhšie. Toto percento nám skvele pomôže v meraní výkonnosti videa. V YouTube analytike, na ktorú sa bližšie pozrieme v kapitole YouTube analytika, môžeme pri každom videu nájsť nasledovné grafy. V nich môžeme sledovať, v ktorom presnom momente diváci odchádzajú a vďaka tomu vytvárať videá bez takýchto momentov. Tu vidíme príklad negatívneho grafu. Keďže bolo video vytvorené pre veľmi špecifické publikum a jeho úvod nebol až taký zaujímavý, veľa ľudí z neho v prvých pár minútach odišlo. Vyhnúť sa niečomu takému môžete zaujímavým scenárom a predpripraveným úvodom videa, plus názvom a miniatúrou, ktoré lepšie vysvetlia, o čo vo videu ide. Najdôležitejšou časťou videa je úvod, teda prvých 30 sekúnd. V tomto čase sa divák rozhoduje, či video, na ktoré klikol, naozaj súvisí s miniatúrou a či stojí za jeho čas. Ak ho za tých pár sekúnd nepresvedčíte, môže sa stať, že veľká časť divákov odíde. Napríklad na tomto grafe vidíme, že v prvých 30 sekundách odišlo takmer 50% ľudí. Takisto si môžete všimnúť aj väčší pokles na konci videa. Ten vzniká vtedy, ak tvorca predčasne povie, že sme na konci, začne ďakovať za pozretie, prosiť o komentár a podobne. Divák už reálne nemá dôvod pozerať a tak odíde preč. Preto aj záver videa by mal byť rovnako ako úvod, čo najkratší a najstručnejší. Možnosťou je tiež do videa zahrnúť niečo špeciálne, čo sa udeje nakoniec. Príkladom môže byť odmena či trest za nesplnený challenge, alebo extrémne zaujímavá informácia, ktorá diváka motivuje pozerať až do konca. Napríklad ako na konci tohto kurzu uvidíte tie najlepšie rady československých YouTube tvorcov. A vidíte, čo som tu spravil. Tu môžeme pre zmenu vidieť pozitívny graf retencie alebo udržania pozornosti. Jednak nadpriemerný počet divákov zostal pozerať aj po 30 sekundách, čo značí chytlavý úvod. Najmä je ale zvyšok grafu úplne rovný, čo znamená, že video je dobre štrukturované a nenastali počas neho extrémne nudné a zdĺhavé momenty, ktorých by diváci odklikli. Takisto sa oplatí sledovať vrcholy, ktoré značia miesta tak dobre, že si ich diváci pretočili naspäť, alebo tiež poklesy, ktoré označujú momenty, kde naopak viacero divákov odišlo. Príkladom poklesu by bolo, ak by som teraz povedal, že vám predstavím sponzora tohto videa. Na nešťastie som sponzorom ja. TikTok, Instagram Reels a YouTube Shorts algoritmus. Krátke videá na výšku sú v dnešnej dobe reálne populárnejšie než dlhé videá. Napriek tomu, že z nich nie je možné zarábať až tak dobre, teda pokiaľ ich nerobíte v Amerike, vedia slúžiť ako perfektný nástroj na rast vašej značky, propagáciu produktov alebo tiež propagáciu vašich dlhých videí. Dovolím si povedať, že je to v súčasnosti najefektívnejší spôsob, ako osloviť čo najširšie publikum. A ešte lepšie vďaka prepracovaným algoritmom týchto stránok si väčšinou nájdete presné publikum, ktoré váš obsah bude zaujímať. Pri krátkych videách na výšku je nutné vedieť, že pozornosť divákov je ešte vzácnejšia než pri dlhých videách. Na YouTube musia odkliknúť a nájsť si niečo iné, ale na TikToku im stačí swipenúť prstom a už ste ich navždy stratili. Ak je teda pri dlhých videách najdôležitejšou časťou prvých 30 sekúnd, pri krátkych sú to prvé 3 sekundy. Už hneď ako vaše video začne, musíte diváka extrémnym spôsobom zaujať, inak okamžite odíde. Ideálnym je rovnako ako pri dlhých videách začať nejakým silným vyhlásením nazývaným tiež impact statement. Ten jednak popíše, o čom video je, zároveň v divákovi vyvolá zvedavosť, aby pozeral ďalej. Príkladom môže byť urobil som obrovskú chybu, alebo obrovská kontroverzia Jozefa Vajdu. Žiadne začiatky typu no teraz som inak minule zistil niečo, čo by vás mohlo zaujímať. Nie, nezaujíma. Z osobných skúseností som si všimol, že ak tento impact statement doplníte veľkým textom, ktorý ešte viac zamestná pozornosť diváka, výsledky sú lepšie, než keby ste video začali obyčajným rozprávaním. Titulky sú celkovo nevyhnutnosť, keďže jednak to pridá dynamiku do vášho krátkeho videa a zároveň to priláka ľudí, ktorí pozerajú shorty bez zvuku. A áno, je takých veľa, čo sa len scrollujú niekde v škole alebo v autobuse. Toto je niekoľko typov, ktoré som sa naučil za tie roky, čo krátke videá tvorím. Je jedno, či video zostriháte na počítači alebo priamo v TikTok alebo Instagram appke. Dôležité je, aby to bol kvalitný obsah prispôsobený na vertikálny formát. Dedikovaný obsah, ktorý natočíte čisto s cieľom vytvoriť krátke video, má samozrejme najväčší úspech. Avšak aj recyklovanému obsahu sa často môže dariť. Ak zo svojho dlhého videa zostriháte krátky teaser alebo trailer, môže vám to hlavne zo začiatku pritiahnuť divákov, keďže krátke videá algoritmus odporúča viac ako dlhé. Osobne sa snažím úvody mojich videí prepracovať tak, že ich potom už len orežem na výšku a fungujú aj ako krátke videá, ktoré vás nalákajú pozrieť si zvyšok. Taktiež funguje postovať najlepšie a najvtipnejšie momenty z videí, live streamov a podobne. Mali by ste však vedieť, že výkon krátkych videí na týchto platformách často pôsobí úplne náhodne. To isté video som postoval na TikTok, Instagram a YouTube Shorts. Na TikToku má momentálne 136 000 pozretí, na Instagrame 65 000 pozretí a na YouTube 56 000 pozretí. Takže TikTok je najlepší, hej? Ani nie. Ďalšie video získalo na Instagrame 84 000 pozretí, o čo si viac ako predchádzajúce. Na YouTube Shorts získal 44 000 pozretí, o niečo menej ako predchádzajúce. A na TikToku získalo 9572, čo je doslova nič oproti tým vyše 130 000. Musíte teda počítať s tým, že aj veľmi dobré video niekedy nezíska toľko pozretí, ako by malo. Často bez zjavného dôvodu. Ak získate až zvláštne nízke pozretia, často pomôže video skryť ako neverejné
verejné a nahrať ho znova. Aj keď platformy hovoria, že toto v žiadnom prípade nemáme robiť, lebo to nič nezmení, zmení. Už sa mi stalo, že reupload má 100-násobne viac pozretí než pôvodné video. Je to chaotické, ale dokážete to skrotiť. TikTok sám zverejnil, že videá propaguje na základe bodového systému. Za jeden like dostane vaše video 1 bod, za koment 2, za repost 3, za follow 4, za watch time, čiže koľko diváci vydržali pozerať až 5 bodov, a completion rate, čiže to, či vaše video ľudia dopozerali do konca alebo pozerali viackrát, vám uštedrí až 6 bodov. YouTube Shorts fungujú pomerne rovnako ako TikTok a najväčší dôraz kladú na AVD a engagement. Takže cieľom je, aby divák ostal pozerať čo najdlhšie a ideálne lajkoval, komentoval alebo odoberal váš kanál. Keď shorty uploadujete z mobilu, môžete si vybrať aj vlastný thumbnail, ale z mojich skúseností je to absolútne zbytočné, keďže všetci ľudia aj tak iba scrollujú. Z mojich skúseností mi to akorát tak uškodilo, než pomohlo. Najväčšou výhodou shortov je, že máte priamo vstavaný preklik na vaše dlhé YouTube video. Toto je neskutočne dobrý spôsob, ako zvýšiť pozretia a dokážete tak zachrániť aj úplne mŕtve video, ktoré by YouTube inak neodporúčal. Instagram je trochu zvláštnejší oproti predošlým dvom. A nemyslím len čo sa týka algoritmu. Z mojich skúseností Instagram okrem predchádzajúcich metrik preferuje najmä videá, ktoré používatelia zdieľajú kamarátom do DMs alebo na stories. Preto sa oplatí vydávať videá, ktoré sú trendy a pre publikum sú relatable. Ako však vôbec vymyslieť nápad na také video?